bol v tom, že jednoducho, keď tam bude ten skákací hráz, alebo na 100 metrov štvorcových tam bude 100 ľudí, tak jednoducho to ihrisko sa vydupe. To nie je vymyslené, ani nie, že by som tam nechcel niekoho pustiť, ale to sú proste normálne veci, že proste sa snažíme to ihrisko, aby malo svoju kvalitu, aby svoju vyzeralo, ale nehovoriť o tom, že do toho sa vráža aj nie malo peňazí. Lebo či už hnojením, či kosením, či valcovaním, mulčovaním, čo to je vertiku, toto, tú vec, čo sa vytrávajú, tie veci, všetko stojí peniaze. To znamená, že keď tieto veci do toho sa investujú, tak jednoducho to, že sa tam urobí obecná akcia a sa to rozdupe, tak vlastne sme ich vyhodili do vzduchu tie peniaze. Takže to len poznámka k tomu. Všetci vedia, že ja som nikdy nemal žiadny dôvod niekomu nepomôcť na ihrisku, ale je to veľakrát o komunikácii. Ja som aj priznal tú chybu, to, čo Slavko poukázal na tej tojtojky, že OK, to sme mali asi komunikovať trošku inak. A toto vôbec nepopieram. Len tiež som sa tie veci až v súvislostiach dozvedel a tým pádom možno som aj ja mohol zareagovať inak ako predseda. Sice nie v tej súčasnosti. Takže to k tomuto. Ja len som poukázal na ten rozdiel, že keď obec chce niečo organizovať, tak je vtedy problém. Keď organizuje niekto iný, vtedy už problém nie je. To som len poukázal. 750 mala koľko? Len dva hrady? Keď tam bola kortešačka, už tam bol hrad a molitany a ďalšie tri volebalové ihriska. Taktická poznámka. Čiže Ivo, ty rozprávaš, že ihrisko máte trávny super stav. Čiže my na ďalšie roky aj nemáme počítať s tým ihriskom, keď som dobrý... Nie, Slavko, je to čo na to ihrisku? Lebo napríklad, konkrétne, keď hovoríš, pán starosta to nazval politickou kortešačkou, ten volejbalový turnaj, tam bol koľko, 3x, 5x do špatí? No. To znamená, že to, že ku mne to bolo, keď sa bolo to ukončenie leta, volejbalový turnaj ako predsedovi, tak vlastne tam išlo o ten volejbalový turnaj, ktorý tam už bol zopäť zo 6 krát a vieme, čo to očakávať, vieme, aké to zaťaženie toho ihriska bude. To, že to tak vypalilo, tiež som bol zaskočený, ti poviem úprimne. A nečakal som, že to vypali až tak. Hej, takže toto tiež možno môže zobrať na seba nejaký kus viny, že niektoré veci ako možno nie sú tak, jak je, ale fakt. Snažím sa hľadať umenie možného tak, jak vy. Čiže do toho máme si hľadať iné priestory na obec. Samozrejme, že nie. Prečo by si hľadal, keď máme najlepšie priestory v širokej okolici? Ak to hovorí niečo iné, tak hľadne. Od altánku cez ihrisko, všetko. Prosím. Ivan, osobne tá skúsenosť zle odkomunikovaná, emócie do toho a tak ďalej, tiež ma mrzí to s tými veckami, a tak vzhľadom k tomu, že ako vravíš, altánok sme sa snažili nejakú iniciatívu vyvinúť, chodník nejakú iniciatívu a niekedy je to o emóciách, treba sa vyspať na veci a do budúcna. Vieš, len toto, bohužiaľ, máš pravdu, to je pobytke generálne, že s odstupom času si to vieme aj priznať, len to v danom okamihu sa to veľakrát ťažko. Takže za mňa, za združenie športov, určite chceme, však je to obec, však reprezentujeme obec Vyšnú Šebastovú, takže ja určite budem chcieť byť nápomocný, aby aj obec sa mohla tie veci maximálne využívať. A ja dúfam, že nás budete podporovať aj naďalej. Ten návrh, ktorý tu bol predložený, tých 11 tisíc, ja sa do tých vašich tabuľov nevyznám, aj keď som sa snažil to tam nejak spočítať, ale moc som nedošiel k tomu. Podľa mňa je to kompromis umenia možného. Ak sa to dá, my budeme len radi. Takže ja ak prejde tento návrh, ja vám budem za to veľmi vďačný. A dúfam, že aj v tom roku 2023 budeme proste združenie športov, sa budeme jednak aj reprezentovať vôbec tak, jak sa patrí. Aj proste budeme ďalej rozvíjať tú mládež a dávať radosť deťom, pretože keď len tú poznámku, čo tu zaznela od Vlada, tých 12 dievčat. Keď hovoríte, že niekde sú porovnateľné podmienky, tak toto okrem Tatranu Prešov, že dievčat nie je nikde.
to len aby ste si uvedomili, že čo sa tu podarilo s tým dievčenským futbalom. Ja mám v doraste 4 dievčatá. Už ani nemôžu hrať a chodia hrávať. Sú na každom tréningu. A to je niečo, čo 17-ročné baby, čo už mohli pomaly chodiť na diskotéky, po krčmách a neviem čo. A oni mi dojdu dvakrát za týždeň na tréning a v nedeľu na zápas. Nehovorím, že hrajú celé zápasy, ale proste oni dojdu, 17-ročné dievčatá. A keby táto možnosť nebola, tak čo budú robiť? Tak v tom taká poznámka na tom kraju. Každopádne za akúkoľvek pomoc, podporu budeme vďační a dúfam, že tie veci, ktoré neboli dobré, za tie sa ospravedlňujem a dúfam, že do budúcnosti ich spoločnými silami vyriešime. Ďakujem. Môžem si jednu takú malú pripomienku, ale to je krátka. Akurát máme tu aj pani Kurucovú, keby chcel pán Slavkov to sa vyjadriť k tomu, čo bolo. Není problém, tu je, môžem vám odpovedať takisto. Pomeň za futbol. Tu môžete povedať, čo sa vám nepáči, ale to zahrebať. Opäť Krišna Šebastová, má najom zmluvu so Združením športov. Všetko. No, je, tak potom... To nech si vyjasňuje, ďalší, komu vy prenajímate. Počuj, pani Kurucová nás odkáže, dám nás vám tam. Idem, sa vám poviem poslednú vec. Posledný deň sa zopakujem. Ja som na pomocný obecnému úradu. Isto to je aj Maťo, aj každý. A keď budeme mať akcie na ihrisku, či sa týka kverčiny, či sa týka ihriska, posledný krát zopakujem, není problém. Prídeme tam, dojednáme, urobíme tak, aby bol každý spokojný, aj občan, aj my, aj futbal, aj všetci. Dobre, že by sme zbytočne také veci tu tak nevyťahovali a sa tu hľadali pre vec, ktoré je jednoducho po komunikácii. Ďakujem za slovo. Dobre, to znamená, že mali by sme pristúpiť, ak nie teda už nikto sa neprihlási do rozpravy v tomto bodu, a hlasovať o poslaneckých návrhoch. Prvý poslanecký návrh mal pán poslanec Krivý. Bolo by dobre predložiť písomný návrh do zápisnice a predniesť ho, o čom presne budete ako poslanci teraz hlasovať. Môj návrh na uznesenie o hlasovaní bude, že obecné zastupiteľstvo Krišne Šebastovej podľa príslušných ustanovení zákona 1995 o obecnom zvedení platnosť nimi schváľuje dotáciu na rok 2023 vo výške 11 000 eur pre Združenie športov Krišna Šebastova po splnení legislatívnych podmienok. No, ja som povedal, že 500 slov je tým prvým klubom. Dám teda hlasovať o tomto poslaneckom návrhu, kto je za? 5 poslancov, je niekto proti? Nikto, zdržal sa niekto hlasovania? 3 poslanci. Konštatujem, že tento poslanecký návrh prešiel. Druhý poslanecký návrh bol pán poslanec Muška. Už sa tým pádem asi nehlasil. Dobre, v poriadku. Tak prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť o dotáciu MTC Vyšná Šebastová. MTC Vyšná Šebastová žiadalo 5000 na vrie 4,5 tisíc. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Čiže ja nemám problém s tým, ešte ďalšie. Ja len tu
spokojný. Slavok, ty si počítal, čo oni dali plánovanie rostu z výdavkov? To je 13,6, nie 20 tisíc. Oni majú ďaleko väčšie. Ja ďaleko väčšie. Pokážte. Oni majú 20 členov. Držené fotky na okrem mužov. Takže pozor, tým pádom, že Združenie športov má viacej členov, tak tam očakávam, že by malo byť väčší príjem. Ja len po tej sume, ktorú povedal kolega, môže? Martin, ten zvyšok toho rozpočtu, ktorý majú, musí hrať z vlastného vrecka. Pokiaľ ma pamäť neklame... Ja som to spravil, keď si ma nepochopil, som to spravil tej sume, ktorú on povedal, počať 30 tisíc. Oni dali 13,6. Aj tak, keď to zrovna... To je čas. Z tých 13,600 žiadajú jednu tretinu. Tu ešte som upozornil, že oni zvyčajne z tejto dotácie organizovali potom aj šereskú 15-ku. Takže... Aby sme vedeli. Dobre. Ale tak ja chci sa vyhľadiť, takže nie je to svoje rozpočty. Možno by ho mohli, ale teda ďalšie možno. Ale pozor, ako aj Združenie športov dostalo ďalšie peniaze, pretože či išlo o hnojenie pieskoviska, teda ihriska, o pieskovanie a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, že keď sa požiadalo ešte navyše, tak sa im jednoducho poskytli. Takže, dobre, takže... Je ešte nejaký poslanecký návrh k tomu? Nikto nič? Dobre, dávam, prinesiem uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Vyššie Šepastové podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky. Obecné zriadenie platnom znení schváľuje dotáciu na rok 2023 vo výške 4,5 tisíc eur pre MTC Vyššie a Šepastové po splnení legislatívnych podmienok. Dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov, je niekto proti? Nikto? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto? Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na dotáciu pre Centre vodného času. Je tam na začiatku hodne Centrum vodného času Elba. Oni žiadajú dotáciu pre jedno dieťa vo výške 50 eur. Má niekto k tomu niečo, otváram rozpravu, teda tomuto bodu. Ak nemá nikto nič, tak prejdeme k návrhu na uznesenie. Na to, že obecné zastupiteľstvo Vyššej Šepastovej podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecného zriadenia v platnom znení schváľuje dotáciu na rok 2023 vo výške 50 eur pre súkromné centrum vodného času Elba, Smetanová 2 Prešov po splnení legislatívnych podmienok. Dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov, je niekto proti? Nikto, zdržal sa niekto hlasovania? Nikto, konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. A prejdeme na Centrum voľného času z regionálnej pôsobnosti mesta Prešov. Oni žiadajú dotáciu pre 7 detí. To je z dotácie vo výške 7x50, 350 eur. Otváram rozpravu k tomuto bodu, kto je za. Bol teda najmä rozpráva, samozrejme, či má niekto niečo na doplnenie. Nemá nikto nič, takže otváram hlasovanie k tomuto bodu, kto je za. 8 poslancov, je niekto proti? Nikto, zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Prejdeme pre rokovanie ďalšieho bodu, a to je návrh rozpočtu na rok 2023. Okrem návrhu príjmov a návrhov návrhu výdajov mali si k dispozícii stanovisko hlavného kontrolára k návrhu rozpočtu obce Vyššia Šepastová na rok 2023. S tým, že zároveň ste tam mali návrh na uznesenie. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Slavko Duška. Môj poslanecký návrh je,
Zachovajte rozpočet, aj ako bol s Vyvesedmi a Vyvesedmi na úrovni patrí na internetovej stránke a potom v bode C, navrhujem v časti uznesenia 2 písmenu C, kde je potrebné doplniť, že starosta obce môže vykonávať zmeny v bežnom rozpočte do výšky tých 4 tisíc, ako váš podielce. Takže v prípade, že bude rozpočet tak, ako bol navrhnutý, navrhnutý bol s dotáciami v inej výške. Čiže už nie, tak dobre, takže vyškrtneme toto, že podľa toho návrhu a vyškrtnem a... Takže, už iba to C-čko. Čiže rozpočet obce Vyšná Šebastová na 2023 prekladal v súlade so zákonom číslo 580/2024 rozpočtových pravidel do územnej samosprávy a zmenia odmeny niektorých zákonov z nej 206 predpisov. A tu potom to vyštudňujeme toto z dôvodu nadchádzajúceho ťažkého obdobia pre samosprávy v kontexte opatrnosti predkladám tento poslanecký návrh, kde navrhujem schváliť rozpočet tak, ako bol zverejnený na webovom cíle obce na ochrany tábory. Čiže toto tu z dôvodu nadchádzajúceho ťažkého obdobia pre samosprávy v kontexte opatrnosti predkladám tento poslanecký návrh, kde navrhujem schváliť rozpočet tak, ako bol zverejnený cíle obce na ochrany tábory. Toto vyškrtneme. Zmenu navrhujem v časti uznesenia 2, písmeno C, kde je potrebné doplniť, že starosta obce môže vykonávať zmeny v bežnom rozpočte do výšky 4 tisíc eur. A to je návrh na uznesenie, okay? Čiže tu bude C, súhľadne toto, čo máme chodí v bežnom rozpočte. Paragraf v odstavku C. Paragraf 11, odsek 4, písmeno B, zákona 367/1990 o obecnom zriadení. Obecné zastupiteľstvo splnomocňuje starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v rozsahu obecného rozpočtu do výšky 4 tisíc eur, to je presun medzi položkami bežného rozpočtu, s tým, aby celkový výsledok bežného rozpočtu ostal zachovaný. Zmeny v kapitálovej oblasti postávajú naďalej v kompetencii obecného zastupiteľstva. To je predložitom. Ďakujem. Áno? Je potrebné preto, pre ten predchádzajúci bod, ktorý bol navýšený, teraz upraviť, alebo potom bude rozpočtovým opatrením? Ak chceme schváliť rozpočet? Tým, že ste schválili vyššie dotácie, tak rozpočet sa vyvesí schválený už s opravenými položkami, čiže dotácia už bude 11 tisíc na futbal, a teda 10-500 a 500 na stolný tenis. Tu aj pani poslanci navrhovali, aby sa dala tisícka z položky všeobecný materiál, obecný úrad, čiže nebude 15, ale bude 14 tisíc. Potom z tej položky údržba prevádzkových strojov, prístrojov a zariadení. Ale odmeny na základe dohod. Ale teraz iné chcem. Viem, že ste toto zmenil. Tam by sme ponížili tú položku o 400 eur, lebo ste schválili CVCčka, ktoré tu nie sú. Hej. Čiže to máme 1400 a 1000 potom z položky odmeny na základe dohod vykonovaných mimo pracovného pomeru. To je, nebude 15,852, ale bude 14,852 a tým pádom by sme mali vykrytať všetko. Pokiaľ. V podstate ani uznesenie sa nemusí meniť iba v časti C na nárok pána poslanca Mušku, lebo zmeny sa udiali len v bežnom rozpočte, čiže aj stanovisko, aj znenie uznesenia je v poriadku. Nejaké ďalšie návrhy? Tie zmeny máme niekde zaznačené, nejakým oficiálnym písomným podkladom poslaneckého návrhu?
Kde sa uberá tisícka, tu sa uberá tisícka, hen sa uberá tisícka. Poslanický návrh, že sa zoberie odtiaľ, zoberie sa do... Najprv odsúhlasia zmeny v rozpočte a potom návrh v rozpočte. A zmeny máme predložené niekde oficiálne? Nie, akože ja som vám písal, že podľa rokovacieho poriadku, ak je nejaký poslanický návrh na zmeny, a zvlášť v tomto prípade pri rozpočte, treba ich dať písomne, aby nedošlo k omylu. Hlasovať o poslaneckom návrhu pána Mušku. Áno. To znamená, že znenie? Dobre, to znamená, že tam je tá zmena na 4000. Dávam hlasovať o poslaneckom návrhu pána Mušku, ktorý je teda za 8 poslancov. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem teda, že návrh pána poslanca Mušku bol prijatý. K schváľovaniu uznesenia v rozpočte. Teda, obecné zastupiteľstvo Vyšnej Šebastovej, obce Vyšná Šebastová, súhlasí s paragrafom 11, odsek 4, písmeno B, zákona číslo 369 z roku 1991, o obecnom zriadení, znení neskôrších predpisov a paragrafu 10 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskôrších predpisov po prvé. Berie na vedomie návrh rozpočtu na roku, na rozpočtu na roky 2024 a 2025. 23, tak. 24 a 25, to je to, čo beriete na vedomie. Aha. Dobre. A pobe stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu rozpočtu obce na roky 2024 až 2025. V druhom bode schváľuje neuplatňovanie programov v rozpočte obce Vyšná Šebastová na rok 2023 a počet na rok 2023, rozpočet na rok 2023 do výšky jednotlivých položiek bežné príjmy 631 196,26 €, bežné výdaje 594 664,06 €, výsledok bežného rozpočtu plus 36 532,20 €, kapitálové príjmy 0 €, kapitálové výdaje 0 €, výsledok kapitálového rozpočtu 0 €, príjmy z finančných operácií 0 €, výdaje z finančných operácií 36 532,20 €, výsledok finančných operácií mínus 36 532,20 €. A po C, v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno B zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecnom zriadení, obecné zastupiteľstvo s plnomocťou starostu obce vykonávať zmeny rozpočtu v rozsahu bežného rozpočtu, to je prosom medzi položkami bežného rozpočtu s tým, aby celkový výsledok bežného rozpočtu sa zachovaný, a to do výšky 4 000 €, tak? Tam je dôležité, tam do výšky 4 000 €.
To je spredstvo medzi položkami bežného rozpočtu s tým, aby celkový výsledok bežného rozpočtu ostal zachovaný. Zmeny v kapitolovej oblasti ostávajú naďalej kompetencie obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Je to chvíli vzhľadom na závažnosť prijímaného rozpočtu a veci, ktoré nás čakajú. Vám chcem oznámiť, pani poslanci, že zvážne využiť svoje právo ako starostu nepodpísať uznesenie, o čom budem informovať v zmysle zákona. V takom prípade bude znamenať, že pôjdeme do rozpočtového opatrenia, do rozpočtového provizorenia na budúci rok a žiadne dotácie sa poskytovať nebudú, kým sa jednoducho nedohodne ani schváli nový rozpočet. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je 8. bod, prerokovanie správ o výsledku kontrol hlavnej kontrolórky. Mali si predložené tri správy, a to kontrola pokladnice, správu o výsledku kontroly vybavovania sťažnosti a petícií a správu o výsledku vykonanej kontroly plnenia rozpočtu. Otváram teda rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto nič. Takže prednesiem uznesenia k jednotlivým správam. Obecné zastupiteľstvo Vyšnej Šabastovej podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecného zriadenia v platnom znení berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky obce z kontroly dodržiavania zásad vedenia pokladničných a účtovných operácií so zreteľom na dodržiavanie zákona číslo 431 z roku 2002 zbierky o účtovníctve z neskôrších predpisov. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. 8 poslancov. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Druhé uznesenie je, že obecné zastupiteľstvo Vyšnej Šabastovej podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecného zriadenia v platnom znení berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky obce o výsledku kontroly vybavovania sťažnosti a petícií za rok 2021 v zmysle zákona číslo 9 v roku 2010 zbierky zákonov o sťažnostiach a zákona číslo 85 v roku 1990 zbierky zákonov o petičnom práve z neskôrších predpisov. Dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov, je niekto proti? Nikto, zdržal sa niekto hlasovania? Nikto, konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Posledné uznesenie v tomto bode. Obecné zastupiteľstvo Vyšnej Šabastovej podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecného zriadenia v platnom znení berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky obce o výsledku kontroly plnenia príjmov a čerpania výdavkov rozpočtu obce k 30.6.2022. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. 8 poslancov, je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatuje, že toto uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na nasledujúci pol rok, roku 2023. Otváram rozpravu k tomuto bodu. K tomu bodu, ako ja by som chcel doplniť, požiadavku na vykonanie kontroly nestisnej akcie senitorskej alebo historickej alebo odmela
cieľom toho je overiť objektívny stav investičnej akcie, skutočnosti a aj súlad s právnymi predpismi. Každému jednému to môžem dať na prerokovanie. Aj do zapisnice. Má ešte niekto niečo do rozpravy? Dobre, dáme hlasovať. Ešte by som rada opýtala, ktoré obdobie? No, od začiatku toho zamenu. Dobre, doplňujem. To by mali vedieť presne, akože som vás. Dám presne, tak ja. Dobre, ja stačí vám to dať, alebo všetkým? No, stačí mne, však je to... Tak ja vám zavolám presne dátum. Prepáčte, môžem sa ozvať s tým plastom? Na koľko, no plasto, o plasty tu sa jedná, hej, pokiaľ dobre čítam. Veď akože, čo sa týka plasty, ako sa rozumie plasta? Nie, nie, to je hodno týmne. Hlasovať o poslaneckom návrhu pána Krivého. Kto je za jeho návrh? Štyria poslanci. Päť poslancov? Proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja poslanci. Konštatujem, že tento poslanecký návrh bol prijatý. Prejdeme teda k hlasovaniu, alebo teda k návrhu uznesenia kontrolnej činnosti na 1.2.2023.
zastúpiť do svojho vyššie šéfovstvo po prerokovaní materiálu po a schváľuje plán kontrolnej činnosti na prvý polorok na roku 2023 v počte a štruktúre tému uvedených častí návrh kontrol doplnených o bod kontrola Sanketovského chodníka, to nazveme, a poveruje hlavnú kontrolorku obce Vyšná Šebastová určovať výkon kontroly podľa schváleného počtu, štruktúry a témy v časti návrhu kontrol podľa potreb riadenia požiadaviek obecného zastupiteľstva starostu obce Vyšná Šebastová, ako aj kontroly z vlastného podnetu alebo iného podnetu na základe poznatkov, o ktorých sa hlavný kontrolor dozvedel pri výkone činnosti. Dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov. Je niekto proti? 7? Aha, pardon. 7 poslancov, to som nevšimol. Nikto nie je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Pánov, tak. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Ďalšiemu bodu, a to je plán zasadnutia obecného zastupiteľstva. Navrhol som plán rokovania obecného zastupiteľstva na ďalší rok s tým, že ide o štvrtky 18. hodiny, tak to, ako to bolo to teraz zvykom za posledné 4 roky a je to rozšlenené na raz, 2, 3, 4, 5 termínov počas roka. Tak, aby bola zachovaná vlastne bylo zachovaný ten rozostup minimálne tých 3 mesiacov. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak nemá nikto nič, tak prednesiem návrh na uznesenie na to, že obecné zastupiteľstvo Vyšnej Šebastovej podľa príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení schváľuje plán zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Vyšná Šebastová na rok 2023 vo štvrtky 18. hodine v termínoch 23. február, 18. máj, 22. júl, 21. september a 14. december. Dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. A teď ideme do bodu rôzne. Tam som vám predložil informáciu o tom, že obrátili sa na obecný úrad Vyššej Šebastovej vlastníci pozemkov hore pri starej bytovke. Mali sa presne viedzené parcely, ktoré majú snahu o vybudovanie rodinných domov v danej lokalite. Avšak podľa zmien a doplnkov územného plánu je táto lokalita určená na výstavbu rodinných domov a v záväznej časti je tam vylúčená výstavba rodinných domov. To je možné urobiť až potom, ako bude aktualizovaný územný plán ďalšími zmenami a doplnkami. Títo vlastníci sa vlastne obratili na obecné zastupiteľstvo s požiadavkou na oddelenie výnimky schválenej obecným zastupiteľstvom. V prílohe som vám vlastne priložil usmernenie z ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, ktoré boli vyžiadané k objasneniu tejto problematiky. Môžeme aj do tej diskusie? No, je to pán Bonžur, či teda dáte právo vystúpiť viem celú. Takže dávam hlasovať, kto je za. 8 poslancov, takže nech sa páči. Ďakujem za slovo, v podstate. A ja som si to napísal, aby som vás tu veľmi udržiaval. Prečítam vám takú hlavnú myšlienku, ktorú prečo sa to v podstate rieši už nejaký ten rok, rok aj niečo.
Je to moja situácia, ktorá sa týka aj pána Kivadra, ja nie som to v tom len sám. No ja si viete, o čo ide. Zhruba 2 roky už riešime možnosť postaviť si domov vyššie Ševastovej. Problém je v tom, že dané pozemky sú žiaľ podľa doterajšieho územného plánu vedené ako pozemky pre bytovú výstavbu. Vieme však, že na týchto pozemkoch pravdepodobne bytovka už nikdy stať nebude. To v podstate mám aj vyjadrenie pána starostu. Zmena územného plánu je však bek na dlhé trate. Aj posledný územný plán sa robí 2 roky napríklad. A zdá sa, že aj obec to zdržiava a úmyselne blokuje odklada. Preto s pánom Kivadrom už vyššie roka hľadáme cestu, ako sa dostať k možnosti postaviť si na svojich pozemkoch rodinné domy. Samozrejme legálne. Nelegálne by už dávno stali. Žiaľ mám pocit, že aj pán starosta aktuálne on hľada dôvody, ako negovať všetky naše pokusy. Aktuálne totiž máme na obci obaja podané žiadosti o zmenu územného plánu. Nie sú to naše dva žiadosti o zmenu územného plánu, je ich viac. Po osobnom stretnutí s pánom starostom sme dostali k záveru, aby obecné zastupiteľstvo neudelilo výnimku, ako to bolo spomenuté, ale povolilo výstavbu rodinných domov na ploche bytových domov. Pán starosta to vyjadrenie, ktoré máte v prílohe, zverejnil aj na webe obce, avšak je tam uvedená aj taká vec, že dané vyjadrenie nie je právne záväzné a mám informáciu, že také povolenie, o ktoré my sa dopytujeme, odhlasované obecným zastupiteľstvom je možné udeliť. Máme za to, že dané pozemky nie sú ničím obmedzované pre výstavbu rodinných domov. Nie je tu žiadne vedenie plynu či iné ťarchy, ktoré by zamedzovali výstavbu, veď ak tam mohla stať bytovka, môže tam aj rodinný dom. Čiže kvôli nešťastnému zneniu niekoľko rokov starého územného plánu nie je dovolené mladým ľuďom vyriešiť si bývanie vo Vyššej Ševastovej. To je všetko v podstate. Ja by som chcel opýtať, boli ste ešte pred tým územným plánom, jak sa to začalo na obci žiadať, ako meniť, že chcete tam stavať, alebo... Ide o to, že... Alebo ste dávali podnet obci, lebo... ktorý som nebol, takže radšej sa pýtam vás, chcete tam stavať, či ste pri terajších zmenách územného plánu žiadali, že by sa to zapracovalo? Bolo to neskoro. Aj písomne ste dávali? Nie, bolo to neskoro už žiadať, tým, že územný plán sa robil od roku 2020 asi a toto sa riešilo od... Bolo to neskoro už podávať nejaké námietky tým, že to už bolo schválené, potom následne ten územný plán bol napadnutý a... Čiže my máme územný plán už terajší, najnovší schválený, odklepnutý a je vydané vyjadrenie, nejaké to? Bol proces, kedy sa mohli podávať zmeny, teda návrhy a pripomienky na zaradenie lokalít do zmeny prepochov územného plánu, to sa uzavrelo, spracovalo sa, potom boli priestor na podávanie pripomienok. Teda pripomínok a on vlastne to podali až po termíne. To znamená, že on bol možný to nezapracovať. Čiže ešte raz sa pýtam. Je už uzavrený ten územný plán a dá sa meniť? Lebo tým pádom jedine že by vedeli dať dodatok územnému plánu, zmeniť, prípadne doplniť a tým pádom by sa vedela obec s týmto zapodívať. Ide o to, že ja potrebujem nejakú možnosť, ako by sa to dalo vyriešiť. Nie ako to zamedziť, lebo ako zamedziť o výstavbe rodinného domu počúvam už rok aj niečo, nielen ja, stojí to peniaze. Nechcem pripomínať, že napríklad aj elektrickú pripojku riešim rok, ktorá v podstate aj vyjadrenia, všetko som musel robiť na novo, cenovo náročné, to je, sami dobre viete, že aké vyjadrenie sa platia a nemením už fakt čakať za každou vecou, len teraz územný plán sa rieši 2 roky, ak by sa náhodou schválil s obecným zastupiteľstvom, že bude sa znova riešiť nejaký územný plán, tak počítam, že možno v roku 25. Zväčša, čo ja mám informáciu, je to tak, že keď je uzavretý už nejaký územný plán, je to možné riešiť cez dodatok. Čiže jednak treba dať žiadosť doplniť s tým, že by sa to riešilo doplnenie. Toto by má starosta vie a neviem, prečo by vám nevedel v tomto pomôcť, takže budeme sa snažiť, aby sa dalo niečo tejto veci riešiť. Škoda, že... Len musíme vedieť a dozvedieť sa, či ozaj ten terajší územný plán, ktorý vraj mal alebo je, vieme doplniť o tento dodatok.
ja budem rád za každú možnosť výstavby rodinného domu, skôr ako bude zmena územného plánu. Samozrejme. Môžem na chvíľku, iba sa tak sa nie som v tom taký zaangažovaný, nemôžem hovoriť veci, ktoré neviem. Len by som sa spýtal, ako ne, taký, čo by mohol to na to odpovedať pán starosta, či vieme tým dvom nejak pomôcť alebo poradiť, čo by sa dalo robiť. Aspoň tá rada, alebo to poradiť im, ako sa v obci, že sme to vyriešili. Lebo nechcem tu domu sa vyjadrovať, neviem, aký je tam problém, neviem. Len či máme my možnosti ako vec, že by sme pomohli tým dvom ľuďom. Neviem. Iba sa pýtam, či buď poradiť, alebo nasmerovať im na tú cestu, že by všetci boli spokojní. Lebo dobre, to sú mladé rodiny, nech bývajú. To teraz im zamedzíme bývanie vo Vyšnej, keď sú istáde, však to poznám, pán Kivadera poznám, tak že by sme sa k tomu postavili tak, či chceme pomôcť ako vec, alebo to necháme tak. Neviem. Ja iba hovorím svoj názor. Neviem sa k tomu vyjadriť, ale neviem, o čo ide. To rovno hovorím. Len sa pýtam, či vieme pomôcť nejak, aby sa to dalo do nejakej, by som povedal, takej veci, že by boli obidve strany spokojné. Že by tam nebol problém proste. Tak si ja myslím, na ich osobu. Nechcem sa k tomu vyjadriť. Tak možno do toho vstúpiť, ak by sa pristúpilo k nejakému hlasovaniu, tomu vzhľadu k tomu, že sme rodina, sa zdržím. Michal, po tvojej otázke, boli, keď sa tvorili posledné zmeny a doplnky, samozrejme, každý z nás má nejaký záber a jednoducho tú lokalitu sme si, keď to možno, že nás nesiem, nevšimli. Že tam je zastavba bytových domov. A zákon, vieš, zákon a občan môže robiť to, čo mu zákon nezakazuje. Čiže... Počuť súhlasím s tebou, preto toto hovorím, či je v našej kompetencii ako obce pomôcť. To nie, že je tak, že ide stávať hore na spoju, to je tu obci. Že či vieme my ako obec mu aspoň poradiť, alebo urobiť takú vec, že by boli všetci spokojní, že by nenastávali také veci, hádko a vieš. Ja o to idem, ja nechcem hovoriť, že možno sa dá pomôcť, možno nie, nie. Len no, hovorím, že by sme tu našli takú reč, že by boli obidve strany spokojné. Vám pripomínam, tí, ktorí nie sú zainteresovaní, aj z pravej, aj z ľavej strany už to idú. Ja som medzi nimi a nemôžem postaviť. Nie je to tak, ako vláda hovorí, že niekde na poľu alebo bolo sa. Alebo nie, ja hovorím, že by sme našli spoločný kompromis. Ja nechcem, že ja chcem, že by si sa ja chápem. Ale tým mám rozumieť, že tam je to, čo stoja na... Chcem